61. žalm. Počuj, Bože, moje kvílenie. Zbormajstrovi pri hre na strunovom nástroji. Dávidov. Počuj, Bože, moje kvílenie. Pozoruj moju modlitbu. Skončím zeme, volám k Tebe s kľúčeným srdcom. Vyveď ma na skalu, čo je pre mňa privysoká. Veď si mi býval útočiskom, pevnou vežou pred nepriateľom. Kiež v Tvojom stane bývam na veky. Kiež nájdem útočisko v tôni Tvojich krídel. Bože, Ty si počul moje sľuby. Dal si dedičstvo tým, čo sa boja Tvojho mena. Pridaj dni k dňom kráľovým. Nech jeho roky trvajú z pokolenia na pokolenie. Nech večne tróni pred Bohom. Prikáž, aby ho milosrdenstvo a vernosť chránili. Kiež teda navždy ospevujem Tvoje meno a svoje sľuby plním deň čo deň.